Dobrý večer. Dnes mám pre vás pripravenú ozajstnú špecialitu. Posvietíme si na dámu, ktorá svojich superov na ľadovej ploche valcuje bez toho, aby si obula korčule. Tento talent vám predstavujeme ďaka Typosu, ktorý podporuje slovenský e-šport. Dnešná športovkyňa je nielen nositeľkou slávneho priezviska, ale aj titulu majsterka Slovenska v netradičnom elektronickom športe e-hokeji. Zoznámte sa so Sandrou Demitrovou, jedinou ženou, ktorá v tejto disciplíne štartovala na svetovom šampionáte. Volám sa Sandra Demitrová, mám 27 rokov a venujem sa e-športu, konkrétne hokeju. Rozdiel medzi klasickým hokejom a e-športovým hokejom je taký, že teda e-športový hokej sa hrá na konzoliach, tak napríklad dĺžka tretiny nie je rovnaká, hrá sa štandardne zápas, kde trvá tretina 4 minúty. Ale v podstate pravidlá a všetko ostatné je to isté. Určite sa aj pri tomto e-hokeji dá prepotiť tričko, najmä v tých vyrovnaných ťažkých zápasoch, keď o niečo ide a ten človek, ktorý hrá, dáva do toho naozaj všetko. Ja sa sústredím, zvieram ten joystick v ruke, úplne dávam do toho všetko zo seba, takže určite sa dá spotiť aj pri tejto hre. Moja cesta k e-hokeju bola taká, že v rodine sme veľkými fanúšikmi reálneho hokeja. Chodila som na hokej, chodívam stále na hokej. A doma som videla, že sa hráva aj na konzoli, tak som si to skúsila už ako dieťa, bavilo ma to a trvá mi to dodnes. Dala som gól. Môžeš to čip. Môžete to čip. Moje priezvisko je asi známe celému Slovensku a sme rodina, teda boli sme rodina s Pálkom Demitrom, síce vzdialená, ale rodina sme. Môj gamer tak v hokejovom svete je Lady Brunette. K tomu som dospela úprimne, keď som bola v puberte a rozmýšľala som, že aký gamer tak si asi dám, aby to vyznelo tak sexy, aby to bolo jasné, že som ženská hráčka. Tak najskôr ma napadlo, že Lady, že to teda znie také ako, že slečna, je to pekné a rozmýšľala som, že čo za tým. Tak som mala rôzne nápady a potom som sa pozerala do zrkadla a hovorím si, však som brunetka, tak skúsim to spojiť, Lady Brunette, a som si povedala, že to je ono. Keď ma ľudia vidia, buď už teda na tej fotke, ktorú ja mám na profile, tak buď tomu teda neveria, že som to ja, alebo majú pozitívne ohlasy. A keď ma vidia na nejakom offline turnaji, tak buď mi neveria, že idem hrať ja, že som možno došla ako sprievod niekoho podporiť, alebo ma tiež začnú podceňovať. Stalo sa mi také, že som prišla na turnaj a počula som rozhovor dvoch hráčov, ako si hovoria, že aha, ty ideš hrať v prvom kole proti tej babe, tak to máš istý postup, že to ti zavidím. Samozrejme, ten chlapec prehral, tak bol veľmi smutný. Keďže NHL hrávam už naozaj dlho, tak už mi to išlo v rámci NHL 09, kde som bola jednotkou v svetovom rebríčku. Tu by som vám rada predstavila zbierku mojich trofejí. Nemám ich tu samozrejme všetky, to sú na ukážku. Napríklad tieto poháre dostávam po vyhratých turnajoch, doma mám samozrejme viac týchto pohárov. No a toto je medaila z majstrovstiev Slovenska, kde som skončila teda prvá a bola som majsterkou Slovenskej republiky. Medzi najväčšie ciele v rámci e-hokeja určite patrí vyhrať tie najprestížnejšie turnaje, ako sú napríklad každoročné majstrovstvá sveta a vyhrať čo najviac turnajov, ktoré sa organizujú, tak proste ich všetky vyhrať. Aj pre šampiónku v elektronickom hokeji máme pripravenú výzvu. Dokážeš trafiť gól do bránky, samozrejme myslím počítačovej e-bránky, ale pozor, so zaviazanými očami? Výsledok dnešnej výzvy nájdete na facebookovej stránke Typos. Ja sa na vás teším, opäť na budúce. Predstavujeme vám novú generáciu slovenských talentov a priekopníkov v nových disciplínach. Typos. Budujeme komunitu e-športov.